Zdravím tuningáčov, ideme sa pozrieť do garáže, ako postupili práce. Jak pozerám, tak už tu máme dobré autíčko. Zase sme v garáži, ideme sa pozrieť, ako dopadli práce. Ahojte. No, vyzerá, že sa tu pracovalo. Tak sa mi zdá, že tu máme nejaký prach. Nikto tu není. No, môže byť. Pohode. Ideme ďalej. No, tu postupujeme so zadným nárazníkom, predtým sme už dokončili. Čo by som tomuto povedal? Jeden spolupracovník, to už není s nami, trošku o toto dokašľal, musíme ho celý prerobiť. Je dosť na tom roboty, zbytočne to urobil, teraz musíme celé prerobiť. No uvidíme, jak bude chcieť zákazník dokončiť ho úplne, aké výrezy do toho a podobne, aké nás...